Zničený Donbas, ruský mladý vojak ľutuje, že zabil civilistu a pribúdajú dôkazy brutálneho zabíjania civilistov v Buči. Je piatok 20. mája, moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová a toto je všetko podstatné, čo sa stalo v 86. deň vojny na Ukrajine. Na tomto dieli spolupracovala Nina Sobotovičová. Ukrajinské velenie nariadilo obrancom Mariupolského komplexu Azovstal, aby prestali klásť odpor ruským útokom s cieľom zachovať životy ukrajinských vojakov. Vo videoposolstve to povedal veliteľ ukrajinského pluku Azov Denis Prokopenko. Tiež hovoril, že z oblasti boli evakuovaní ťažko zranení vojaci a že sa počíta s ich výmenou za ruských zajatcov. Pokiaľ ide o zosnulých hrdinov, proces pokračuje, povedal o prevoze padlých veliteľ pluku. Dúfam, že príbuzní a celá Ukrajina si budú môcť v blízkej budúcnosti uctiť svojich vojakov a pochovať ich, povedal. Britské ministerstvo obrany v pravidelnej analýze napísalo, že keď Rusko ovládne prístavné mesto Mariupol, pravdepodobne presunie svoje jednotky, aby posilnili ruskú ofenzívu v Donbase. Zároveň sa domnieva, že húževnatý ukrajinský odpor v Mariupoli od začiatku ruskej invázie prinúti Moskvu, aby obnovila a prezbrojila jednotky v tejto oblasti. Ruský vojak, ktorého v Kieve súdia za vraždu ukrajinského civilistu, povedal, že svoj čin ľutuje. Člen tankovej jednotky Vadim Šišimarin sa ešte v stredu priznal k vražde civilistu a vo štvrtok vypovedal, že konal na priamy rozkaz. Jeho obhajca hovorí, že je nevinný. Obžaloba navrhla doživotný trest. Rozsudok sa očakáva v pondelok. Zabíjanie civilistov ruskými vojakmi v Buči potvrdzujú ďalšie dôkazy. Na dvoch videozáznamoch vidieť, ako ruskí výsadkári so zbraňami v ruke vedú niekoľkých mužov po ulici. Niektorí z týchto ukrajinských väzňov sa krčia a držia sa opaskou tých, ktorí idú pred nimi. Ostatní majú ruky nad hlavou. Podľa svedectiev miestnych obyvateľov a záberov, ktoré získal denník New York Times, tam ruskí vojaci 4. marca zastrelili najmenej 8 mužov, čím sa dopustili vojnových zločinov. Bývalý nemecký kancelár Gerhard Schröder sa vzdáva svojej funkcie v dozornej rade ruskej štátnej ropnej spoločnosti Rosneft. Deň predtým rozpočtový výbor nemeckého parlamentu odobral Schröderovi peniaze na jeho úrad, na ktoré mal ako bývalý kancelár nárok. Ruská plynárenská spoločnosť Gazprom od soboty pozastaví dovoz plynu do Fínska. Oznámil to Gasum, fínsky štátny veľkoobchodný predajca plynu. O pozastavení ho v piatok informoval ruský Gazprom. Vláda Fínska, ktoré bolo od druhej svetovej vojny neutrálnou krajinou a má s Ruskom 1300-kilometrovú hranicu, v stredu schválila vstup krajiny do Severoatlantickej aliancie. Urobila tak v reakcii na ruskú agresiu na Ukrajine. To bolo všetko podstatné, čo sa stalo vo vojne na Ukrajine. Do počutia opäť v pondelok.